Vitajte na vzdelávacom portáli Cosmix. Prostredníctvom tohto inštruktážneho videa sa oboznámite so základnou štruktúrou vzdelávacích materiálov portálu Cosmix a prácou s nimi. Všetky vzdelávacie materiály sú dostupné len pre prihlásených používateľov v záložke Obsah. Pre spustenie lekcie, ktorá sa skladá z viacerých vzdelávacích materiálov, kliknite na ilustračný obrázok lekcie alebo na tlačidlo Prehrať. Na zobrazenej stránke môžete vidieť obsah lekcie, ktorý má pre všetky predmety na portáli rovnakú štruktúru. Štruktúra pozostáva z farebne odlíšených panelov a názvami materiálov, pričom každý materiál charakterizuje iný typ obrázku. Materiál s obrázkom mikrofónu označuje motivačnú časť. Animácie a simulácie, vysvetľujúce tému, sú označené modrou farbou s obrázkom filmového kotúča. Zelenou farbou sú označené interaktívne cvičenia s možnosťou okamžitej spätnej väzby. Pracovné listy vo formáte PDF označené ružovou farbou si môžete napríklad vytlačiť a zadať ako skupinovú prácu pre deti. Materiál označený názvom Dosiahnuté body informuje používateľa o dosiahnutých výsledkoch z celého vzdelávacieho materiálu. Okrem týchto informácií nájdete v pravom hornom rohu každého materiálu zobrazené číslo, ktorý materiál máte momentálne zobrazený. Pohyb medzi jednotlivými materiálmi je možný kliknutím na názov materiálu. Opätovný návrat na obsah vykonáte kliknutím na tlačidlo dvojitej šípky v ľavom hornom rohu každého materiálu. Ďalšou možnosťou zobrazovania materiálov je postupné prepínanie pomocou bielych šípok po stranách každého materiálu. Návrat na portál z prostredia lekcie je možný po kliknutí na ikonu šípky vľavo hore. Ak máte dodatočné otázky ohľadom používania vášho používateľského konta, neváhajte nás kontaktovať.